Servus, vítajte v ďalšom videu. Takže dneska to video bude také, že trošku nuda, lebo ten trh je zatvorený dneska, ako som hovoril. Takže tí, čo ste zakopírovali včera, tak sa nebojte toho, že nemáte otvorené všetky pozície, čiže Stanley PB a Look 1337, pretože bol zatvorený americký trh, takže vám dokúpi americké akcie zajtra. Takže tomu privádza k pozitívnej správe, že je nás teda zase naspäť 307, bolo nás teda 307, potom 306 dlhšiu dobu, 305 a teraz sme vyskočili zase naspäť na 307, takže gratulujem tým, čo sa pridali. Spravili ste super krok do života a zväčšili ste našu skupinu, spoločne budeme rásť ďalej. Takže čo sa týka, vidíte, že ide teda euro voči doláru, sa pohybuje dneska, pohybovalo sa vlastne aj Xiaomičko, čo máme, a pohybovali sa aj európske akcie, ale to je vlastne všetko. Takže dneska americké akcie, indexy akože sa hýbali, ale neotváral sa trh, takže... Ale vidíš, že z dlhodobého hľadiska stále krásne ten trh proste stúpa a myslím si, že aj ďalej stúpať bude. Pretože máme dosť veľkú históriu, ktorú bolo cez 100 rokov, proste vieme, že tie akcie proste stúpať budú. Čiže tento rok teraz zatiaľ 7,52% máme. Samozrejme je to trošku skreslené, pretože vkladáme, takže nie je to úplne korekt, ale aspoň máte pre takú predstavu, že je to trošku viacej, keby sme nevkladali, ale nevadí. Čiže ohlasované dividendy, poďme na to. Máme dvakrát zvýšenie, ako si pochopil z názvu videa. Dvakrát zvýšenie dividendy, čo ma zase veľmi teší, pretože budú čo? Peniaze. Dobre, takže prvý je Dominion Energy, ohlasoval 0,6675 za kus, ex-dividenda je 2.3., výplatný 20.3. Dividenda je tam 4,33%. Som v mínuse 23%, ako vidíš, graf vyzerá momentálne takto, čiže je to úplne padnuté, takže určite v blízkej dobe budem rozmýšľať nad nákupom tejto spoločnosti. Čiže... Graf sme videli, čo tvrdia analytici, tak tvrdia, že bude stať $66, čiže o 12,4% by to malo ísť hore podľa analytikov. Hedžové fondy, ako vidíš, nakupovali, zvyšovali svoje pozície o 1,7 milióna shares za posledný kvartál. Tuto vidíš vlastne Ray Dalio, prikupoval 55% na 16,83 milióna. Nový, úplne nový investor, 100% je tam 78,37 milióna. Rick Dillon pridával o 10% a má 218 miliónov v tejto spoločnosti, skoro 219. Čiže super dividend yield, celkom dobrá cena na nákup, takže určite je v hľadáčiku. Yum Brands, kto nevie, to je KFCčko, Burger King 0,605 za kus, ex-dividend je 21.2., výplatný 10.3., dividenda je tam 1,87%. No a teraz vyšovali o 6,1% z predošlej dividendy 57 centov na 0,605. Tam som plus 31%, ako vidíš, plus dividendy. Takže tam je to celkom slušné, máme tam zainvestovaných $200, takže v blízkej dobe určite budeme prikupovať. Akurát teraz je tá cena teda taká, že sa to blíži k vrcholu, takže určite nebudeme prikupovať teraz. Ale počkáme si na lepší vstup, aj keď tieto spoločnosti ako Jumbrands alebo Mekáč moc neklesajú, pretože tam ľudia chodia stále, či je kríza, či není kríza, či je vojna alebo není vojna, dokonca aj cez koronu boli na tom veľmi dobre, takže pád bol síce, ale proste bolo na tom veľmi dobre, vynašli sa, robili donášky, išli cez McDrive, cez okienko a tak ďalej, takže veľmi dobré a stabilné firmy sú, hlavne také, kde sa papá a pije, lebo to ide stále. Hladný budeme stále. Ďalšia firma je Emerson, čiže 0,52 centov za kus, ex-dividend je 16.2., výplatný 10.3. Dividend yield je tam 2,28%, momentálne som v pluse 27%, čiže nejakých $55 plus dividendy. Takisto zainvestovaných len $200, takže v blízkej dobe budeme takisto prikupovať. Tam už ten graf vyzerá trošičku lepšie ako pri Yume, pretože je tam mierny pokles od toho vrcholu tuto a od toho vrcholu, ktorý bol ešte predtým, takže není to úplne špatné, aj keď to není úplne najlepšie, ale není to úplne zlé. Čo sa týka analytikov, ešte som pri Yume neukázal, takže sa to vrátim. $102,63, čiže o nejakých 20% odhadujú, že to ešte pôjde hore. Tu máme vlastne hedžové fondy, ktoré držia najväčšie pozície, čiže Charles Brandes 59 miliónov, Ken Fisher 15 a Bill Ferrells 9,7. Ešte sa vrátime k tomu Yumu.
Čiže analytici si tvrdia, že pôjde hore o 11%, čiže na 147 dolárov cca. Hedge fondy, najväčší týpek je tam Ray Dalio, 50 miliónov skoro, Ken Fisher 5 miliónov a Joel Greenblatt 2 milióny. No a posledná firma, ktorá zvyšovala dividendu, je PSX, 1,05 za kus, z predošlých 0,97, čiže je to 8,2% zvýšenie. Ex-dividend je 17.2. výplatný, je 1.3. a dividenda je tam 4,09%, čiže okolo 4%. Čo sa týka toho, jak som na tom, tak 32% som pluse plus, nádherné dividendy, ako vidíš, 9,63, 4,10, 5 a 5,66, takže úplná nádhera. Graf vyzerá momentálne takto, takže vidíš, že tuto, jak začala korona, tak to padalo a boli tam teda veľké skoky. No a teraz sa dostávame zase trošku pomaly naspäť hore, čo ma veľmi teší. Analytici tvrdia, že bude stať o 30% skoro viac, 128 dolárov, takže veľmi, veľmi vysoké ciele. Hedžové fondy takisto prikupovali nejakých 110 tisíc shares, hlavne je to teda asi týmto novým investorom, Stanley Drunken, 11,8 milióna, druhý je Terry Brown 3,37 milióna a Joel Greenblatt 2,26 milióna. Takže toto boli vlastne ohlasované dividendy, ktoré máme z našeho portfólia, čiže dvakrát zvýšenie dividend a dvakrát dividendy takisto ako v predošlých kvartáloch. Takže veľmi sa teším, že máme zase ďalšie zvýšenie dividend, zase nám sa zvýši pasívny príjem. Takisto každému individuálne a takisto aj do našej investičnej skupiny, čiže keď si to zoberieš, že keď sme proste skupina zhruba za milión, áno, je tam 1 170 000, ale zhruba za milión, keď má zhruba 3% dividend yield, tak si zoberieš, že 30 tisíc ročne nám chodí vlastne len z dividend, cez 30 tisíc ročne. Takže vlastne ak keby, no, bolo by to menej ako 3 tisíc mesačné, lebo 30 tisíc je len 12 menej, ale keď to budem rátať, že 1 170 000, tak zhruba 3 tisíc dolárov mesačne pribúdá do našej skupiny len z dividend, keď to tak zoberieš. A stále sa to zvyšuje. Samozrejme nemá každý dividend yield 3%, pretože niekto začal v prepade, niekto začal na vrchole a tak ďalej, ale zhruba môžeme rátať, že nejakých 3000 dolárov nám prúdi každý mesiac do našej skupiny. Takže rastieme jedno z vkladov, druhé z toho, že rastie portfólio a tretie z toho, že nám rastú dividendy a prichádzajú nám stále nové, ktoré reinvestujeme a stále nám chodí viac a viac peňazí. Takže ideme ďalej, si myslím, že dosť rýchlým tempom, aj keď teda ľudia niektorí odišli, niektorí prišli, to je proste normálne, tá fluktuácia tam proste bude, lebo ľudia sú není trpezliví, niekto má proste to, že není trpezlivý, že teda je to jeho vina, že nevie vydržať, niekto má proste zlú situáciu v rodine, niekto má zlú situáciu v osobnom živote, že potrebuje peniaze, niekto zaklada nejaký biznis, potrebuje peniaze a tak ďalej, takže ľudia prichádzajú, odchádzajú, ale gro je, že proste ostávame a rastieme stále, čiže sme vlastne stabilní, není sme ako veľa proste populárnych investorov, ktorí majú portfólio, že tam proste vidíš, že to 2 roky proste mu klesajú, ľudia odchádzajú, takže asi sú není spokojní s jeho tradami a tak ďalej, čiže my sme dlhodobí investori, ktorí investujú dlhodobo na veľa rokov dopredu a preto toľko ľudí neodchádza, pretože sme rovnako naladení a máme rovnaký mindset a chceme vlastne všetci zbohatnúť rozumnou cestou, takže to nás drží, si myslím, pokope a za to vám všetkým ďakujem a motivácia do ďalších mesiacov, rokov. Dobre, takže počujeme sa v ďalšom videu v stredu, toto bolo všetko pre dnešné video, kľudne napíšte nejaký nápad, ak máte na stredu, čo by ste chceli vidieť alebo čo mám natočiť, možno sa inšpirujem. Takže ďakujem ešte raz, počujeme sa v ďalšom videu v stredu, nazdar.